Vieš, čo často vidím vo svojej praxi? Ženy, ktoré si mužov idealizujú. A nemyslím len na začiatku vzťahu, ale aj počas neho. Niekedy aj celé roky. Prehliadajú výstražné signály, ospravedlňujú veci, ktoré by nemali byť nikdy ospravedlniteľné. Urážky, ponižovanie, využívanie a niekedy ešte oveľa horšie veci. A namiesto toho, aby sa postavili za seba, to celé potláčajú, minimalizujú, tvária sa, že to nie je až také zlé. Prečo? Pretože vo vnútri nosia staré zranenia, traumy a tú obrovskú túžbu byť milovaná. Dokázať si, že si zaslúžia lásku. Boja sa byť samé, boja sa, že ak opustia to málo, čo majú, že im neostane nič. A tak radšej zostanú v niečom, čo ani nie je láska, len jej útržky, ilúzia, zvyk, závislosť. A ak si práve teraz uvedomuješ, že to, čo žiješ, nie je láska, ak cítiš, že si dlhé roky púšťala do svojho života mužov, ktorí ti to nevedeli dať, tak je na čase pozrieť sa na to, čo ťa k ním ťahá. Lebo to nie je náhoda. To sú tvoje vnútorné zranenia. A až keď ich uzdravíš, zistíš, že láska nemusí bolieť, že o ňu nemusíš prosiť a že sa kvôli nej nemusíš strácať. Stačí prestať utekať pred pravdou a konečne sa postaviť na svoju stranu. A presne s týmto pracujeme v mojom sedení sebavedomá za jeden deň. Keď si pripravená prestať donekonečna analyzovať, ale skutočne uzdraviť tie miesta, ktoré ťa ťahajú do bolesti. Podrobnosti ku sebavedomá za jeden deň nájdeš u mňa v profile.